10, 5, 4, 3, 2, 1, štart, ľavá 1, do pravej 1, 150, ľavá 1 mínus, za ňou 400, esovitá, 400, esovitá, ľavá 2, do pravej 2, esovitá, ľavá 2, do pravej 2 a za ňou 80, retarder zľava, pravá 2, 80, retarder zľava, teda 120, pravá 1 a retarder zľava. Pravá 1, retarder zľava za ním hneď. O 80, pravá 4, do pravej 1, pravá 1, 30, ľavá 2 na hlavnú, 150 na horizont, pravá 1 a 100 z mostík, pravá 4, z mostík, pravá 4, 100 ľavá 3, 100 ľavá 3, 200, pravá 4, nereš, otvára, pravá 4, nereš, otvára, 100, ľavá 5, 100, ľavá 5, 150, pravá 1, pravá 1, za ňou 50, ľavá 3, do pravej 5. Za ňou 50, ľavá 3, do pravej 5. Tu môže byť taká zradná, pravá 5. 80, ľavá 2, cez horizont, krásne. Ľavá 2 cez horizont. 50, pravá 1, do ľavej 1. Za ňou 50, pravá 2, 30, ľavá 1, 30, ľavá 1, 50, pravá 1, 100, ľavá 1 a 50 cez mostík, pravá 1, 50 cez mostík, pravá 1, 50, ľavá 1, do pravej 1, do ľavej 1, za ňou 200, retarder sprava, 200, retarder sprava. 100 za mostíkom, ľavá 1 mínus, 150, ľavá full, 100, pravá 2, pravá 2, za ňou 80, ľavá 3, do pravej 1, 2, ľavá 3, do pravej 1, 2, 30, ľavá 1, 30, ľavá 1, 200, esovita, ľavá 2, 80, horizont full, 80, horizont full, 100, ľavá 2, do pravej 1, 80, horizont full, 100, ľavá 2, do pravej 1 a za ňou 30, pravá 3, ľavá 2, do pravej 1 a 30, pravá 3, pravá 3, 50, ľavá 2, do pravej 1, 80 za mostíkom, ľavá 1, do pravej 1, 200, ľavá 1, 200, ľavá 1, 80, ľavá 2 a
a 100 Besovitá za mostíkom, ľavá 1, 2. 200 pravá 1, 200 pravá 1 a 100 retarder správa. Retarder správa. 300 full cez cieľ. Dobre. Cieľ.